nájdeme si evanet, horúce zemiačiky a pravopis pre 7. Vy ste piatáci, ale vy už vybrané slova viete. Kto nám teraz príde sem k tabuli? Nech sa páči, Igor. Už tu máme napísané kryhy. Prečo sme napísali kryhy s Y? Lebo je kryha vybrané slovo. Dobre, rozvíjali. Rozvíjali s mäkkými, lebo ide ako bitku. Áno. A býva? Býva, to je vybrané slovo. Dobre. Príkrom? To je Vybrané. Áno. Vyždy? Vyždy je vybrané. Ako píšeme ozýva? Ozýva dlhý Y. Prečo? Je vybrané slovo. Dobre. Vtáči? Vtáči dlhej. Aké? Mäkké. Prečo? Lebo je podrazové pary. Dobre. A piskot? Piskot, to je Písme zvieraťa je Y a toto je mäkké. Znamená krátke, mäkké I. Dobre? Kto nám ďalej? Ďakujeme, Igor. Nech sa páči, Denis. Deti zvýskli od radosti. To bude Y, lebo Dobre. je to vybrané slovo, aj dlhý Y. Zvýskli, počkaj, ide na dlhý Y. Potom jeho život visel na vlásku, vysliedenie vybrané slovo, tak bude menej. Potom aj skontrolujeme, či sme dobre všetko. Dobre? No, nám sa... Ďalej máme vyzdobili. Konečne ste si vydobili zaslúžené víťazstvo. Dobiť niečo, to je vybrané slovo, tak bude Y. A víťazstvo? A víťazstvo je dlhé mäkké. Dobre. Zmýliť, zmýlil som sa. Zmýliť je vybrané slovo, tak zmýliť to je Y. Dobre. A zmysel? Zmysel myslieť, to je vybrané slovo, tak Y. Dobre. Ďakujem. To bude ďalej. Una, nech sa páči. Milostivá pani bude mäkké I. Milý je nevybrané slovo. A pomykol, čo si myslíš, ako máme napísať? Ako povieš, napíšeme. Ja myslím, že vyjmalo je Y. Dobre, vidíme, potom skontrolujeme. Tu. Víry, to je asi... Víriť prach, čo sme povedali. Víry, to bude z Y. Myslíš, že je vybrané slovo. A povysávaj, Povysávaj to to je nie. tak pôjde z mäkké. Dobre, to ide ďalej. Patrik? Vy ostatní pozrite sem. Ktoré máme ešte? Zavri dvere je mäkké I. A Prečo? Je to nie je ani vybrané slovo. sloveso. A rýchly je vybrané slovo. Áno. A dlhý Y. Dobre. A ukryl taktiež je vybrané slovo, tak Y. Dobre. Potom pyšný, spyšnel. Pyšný je Y, pretože tam tiež je vybrané slovo. Dobre. Potom máme, Pichľavý je... čo sme vravili píchať. Pichať je ako byt, tak bude mäkký I. Aj rýpať, rýpal. Rýpať je vybrané slovo, tak bude Y. Dobre. Potom vyvýšenina.
predponaví sa píše Y. Dobre. A tu? Meké. A meké, krátke, dlhé. Dlhé. Vidíme potom priesmik. Priesnik je meké. A zasypel od bolesti. Zasypel je meké. Meké. Dobre, ďalej. Kto nám ďalej bude? Nech sa páči, Viktor. Ešte rýchlo nech urobíme tieto a nech potom skontrolujeme, ako sme urobili. Kryštáliky cukru. Kryštál či kryštál? Cukor. Ako by si napísal? Meké by si napísal. A prilepili? Ako by si to napísal? Lepiť sme spomínali ako vybrané slovo, či nie? Nie, tak ako by sme napísali? Ako? Meké? Dobre. Nezývaj, zývať ústami, čo sme vraveli? Ako sa píše vzývať ústami? Jazyk nazývať, a toto vravíš Y. Chvíľa. Je vybrané slovo, či nie? Tak? Dobre, a vydržať, predponaviť Y. Dobre, ešte dokončíme. Sypkom snehu, sypký sneh. A tryskom, vytrysknúť. Sme vravili, že je čo? Vybrané slovo? Či nie? Sa nepamätáš? Tak to napíšeme. Jedno ty si nepamätáš, tak? Tak meké či tvrdé dáme? Meké. A kobila sme si písali ako vybrané slovo. Y. A kryštáľovo čistá voda. Kryštál. Čo sme vrali? Kryštál a kryštál. Kryštál je aký? meký. Nech vidíme, teraz ďakujem, vyhodnotíme. Nech vidíme, ako sme dobre. Ako sme 81%. Igor, ty si nám bol prvý na súťažení zo slovenčiny. Nech vidíme, opravíš chyby. Dobre? Nech sa páči. Znamená, čo sme zle? Vírič prach. Vír sova je vybrané slovo a vírič mekej. Povysáva, je to predpona? Je predpona Y. Vyvýšenina? Vyvýšenina je tiež Vysoký je vybrané slovo. Priesmik. Priesmik je? Smykať sa je Y. A kryštáliky, kryštál? Píšeme? Y. Kryštálový cukor a kryštálová voda je mekej. A zývať ústami? Zývať ústami je mekej. Dobre. Nie je vybrané slovo a sypkom snehu tryskom. Trysk je vybrané slovo. Dobre, ďakujem.